prišli spolu do nemocnice. Bola tam aj pani Čiček. Dobré. Pán Savaš je môj pán. On vie, čo má robiť. Ale toto je až príliš silná káva. Rodina je najdôležitejšia. Ak sa s ňou ožení, zničí nás to. Preto urobím, čo mi hovoríš. Začni od Bodrumu. Od jej matky. Mama? Aj ty si tu? Mhm. Prišla som za deťmi. S tetou tam zostala Čiček. Fajn. Tak choď za Berfin do izby. Dobre. A o čom sa vy dvaja rozprávate? O čom asi, Nazan? O strýkovom stave. S dovolením, pani matka. Dobré, šéf. Takže do vanu ideš už zajtra? Mhm.